Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme čardu kukurica, ktorá sa nachádza za mnou, takže poďme na to. Takže, ako môžeme vidieť, hlavný vchod je otvorený pre nás. Takže vstupujeme hlavným vchodom. Celkom zaujímavo to tu vyzerá, aj keď prázdne. Čakal som viac od toho. Tie sklenené vaty je fakt veľa. Či by to pochádzalo od tohoto zhora? Neviem. Asi nie. To nebude odtiaľ zhora. Aha, mohla to byť kuchyňa. Boha, vidíte. Takže to má aj podzemie. Ešte nachádza zo pár miestností. Čo to mohlo byť? Toto ďalšie dva záchody. Môžeme vidieť. Toto nejaký grafit s jointom. Neviem, tie grafity, tie tagy. Tie nápisy. Tuto dole sa nachádzajú sklenené tehly, ktoré rozbili. Tu bola sklenená výpoň. Vyzerá, že to má aj poschodie, alebo čo? Toto mohlo byť hlavná jedáleň asi. Môže byť. Hlavná jedáleň tejto čardy. Dosť veľká. Dosť rušno tu je. Neviem prečo to skrachovalo. To by ma zaujímalo. Malo informácií sa dá o tomto mieste nájsť. Ideme dole, tam sa bude nachádzať asi tá legendárna chladnička. Kúknite sa na zem, koľko peňazí sa tam vála. Dneska by sa tam nemala nehávať už tie plechovky. A to sú ešte asi nezálohované. No jasné. Zálohované. Rozhodná skriňa tu ešte zostala. Takže verím do tej chladničky, ktorá sa nachádza tu. Toto bola chladnička. Táto miestnosť, ako som si všimol, vedie ešte ďalej. Poďme sa pozrieť, kam to vedie ďalej. Čo tu je za cestičky. Wow. Toto áno. Neviem, kam sme sa to dostali. Ale dosť také čudné miestnosti, že iba tehlované, nič iné, fakt to dáva taký dojem,
že tu bežný človek nešiel iba tak po zemňaky alebo po niečo. Železo nejaké to zostalo. Že to nie je ani omietka, nič. Čudná miestnosť. Tu ďalšia. Do tejto miestnosti. Toto čo malo byť? Nejaký sklad alebo čo? Niečo také. Radiátory už niekto nafasoval, už nie sú. Čo ma prekvapilo, sú to dráty. Zostali tu dráty, ale nie sú medené, sú hliníkové. Čiže nemajú cenu pre tých zlodejov. A potom sú tu takéto. Toto by mohol byť sklad. Nejaký. Tuto vypínač ešte zostal. Nefunkčný. Sem, áno. Toto nie sa zvetla. Na toto si treba dávať vždycky pozor. Diery. Kúkajte si pod nohy. Je len pred seba ako kone. Dátum kontroly 96. Tu sa ešte tiež nachádza jedna miestnosť. Teda mi to už rozbitá ako všade. Brutálne. Našli sme tu nejaký možno pôvodný sveter. Tu sa ešte nachádzal takýto asi priemyselný výťah alebo jak to nazvať. To bola teraska. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like, nejaký komentár. Super, vďaka, členstvo. Vidíme sa o týždeň. Čaute.